Čau, ja som Peťo. Ahojte, ja som Nina a toto je malý Peťko. A spolu sa venujeme kajak freestyle na divokej vode. Peťo je momentálne majster Európy. A Nina momentálne sa stala vicemajsterkou Európy. Chceli by sme poďakovať Kompave, aj vďaka ktorej môžeme mať také super výkony. Nachádzame sa v rakúskom Metztali. Budú sa tu odohrávať majstrovstvá sveta v extrémnom zjazde, na ktoré sa práve pripravujeme. Tak pozerajte, ako nám to ide. Face yourself and you must say, I remember better days. Don't you cry, 'cause she is gone. She is